Dobrý deň, milí Banskobystričania. Dnes som tu opäť s naším reportom z predvolebnej Banskej Bystrice. Dnes už sa pripravuje aj Radvanský jarmok, ale predvolebná kampaň sa ešte len blíži. Preto určite môžete v dnešných banskobystrických uliciach stretnúť ľudí, ktorí vás oslovia, vytiahnu zo záhrenia nejaký zväzok papierov alebo z kabelky a pýtajú si od vás podpis. Áno. Dnes ide o to, že aj konkurs na poslancov má svoje podoby. Väčšina z nich je samozrejme nezávislých. Môžeme to dokázať len spolu. Slova slovenského klasika, kto ešte nebol ministrom, nech sa prihlásil súdruha Nemčicu, platia vo svojej podstate aj dnes, ale možno už nie tak celkom ako humor. Dnes sa totiž dajú modifikovať. Kto ešte nebol poslancom, nech sa prihlási. Spolu to vieme dokázať. To, čo voľakedy vyznelo ako humor, dnes môže byť pravda. Tá pravda nás môže spojiť a pokiaľ rovnako ladíme, spolu vieme, že môžeme pomôcť aj Banskej Bystrici, aj sami sebe, aj nám všetkým. Takže konkurs na poslancov je jednoduchý. Príďte, prihláste sa a prestaňte sa báť spolu rozhodovať. Príjmime spolu zodpovednosť a spolu vieme, že všetko dokážeme zmeniť do lepšieho.